najvtipnejšie je, že ja som počula, že som plouštík, nie. Nič, že tam mala, že spoločenské roládo. Kde sa pracovná rola dostáva Ja do som konfliktu. počula roláda. Kde sa roláda dostáva do konfliktu so súkromným životom. Kde sa pracovná roláda a ja pracovná roláda. Ak máš spravenú tú prácu a vieš ju spraviť efektívnejšie za kratší čas, no tak ju sprav. No lenže u nás, keby si prišla za šéfom a povedala, že počuješ šéfe, našla som si spôsob, ako túto robotu urobím namiesto 8 hodín za 6, tak on povie, dobre, tak ja ti ešte toto. Presne, tak na tie 2 hodinky, aby si sa tu nenudila, tak Tuto Marika nestíha, tu máš. Ale tak reálne to je. A pokiaľ chcete robiť len na pol úväzku, zberať Halabala. tulipany, tak... Halabala Holandsko. tak do Holandska na bicykli. Ahojte. Ja tu mám ten otlak. Takto pekný úvod. Au, sme tu ešte nemali. Mám bo. A podľa tohto profesionálneho úvodu viete, že sledujete iba náš podcast, lebo asi nikto iný takto profesionálne podcast nezačína. Ale hej. Vieš, koľko podcastov je už na internetoch? A čo sú takéto failové? No jasné. Vieš, čo som ja videla za faily? Akože fú. Ja si veľakrát poviem, že aké sme my strašne amatérske, ale my sa aspoň snažíme prinášať akože nejaké také že vedomosti alebo niečo. Pozitívnu motiváciu do života. Keď nás vidíte. Ale no to nie je akože myslím informáciami. Ale videla som akože podcasty, kde reálne neviem na čo by som to pozerala hodinu alebo koľko je. Že... Ale ja myslím, že fail, že... No áno, a to myslím proste... Padlo im niečo na hlavu alebo čosi. Nie, skôr, no to nie, ale akože tá trápnosť, level 1 000 000, hej, že... Aha. Akože to, že ti padne niečo na hlavu, to neovplyvní, že teraz keď budem niečo padlo na hlavu, tak to nemôžeš, to nie si trápny kvôli tomu. No viete, myslím, že... Padne na hlavu lietadlo, tak trápačka. Alebo strop. To je ako, keď ti padne šúter na cestu, aký nezodpovedný vodič. Hej. Keď padne šúter na auto. No? Nezodpovedný vodič. Nezodpovedný vodič. No proste máme 74. epizódu, ak som ti tam doškulila správne. Takže asi ste si zvykli na to, že profesionalita nás stále obchádza. Nie. My sa jej vyhýbame. My sa vyhýbame profesionalite a snažíme sa to robiť tak po svojom a tento vlas neviem, čo sa tu snaží dokázať. A tak. Takže je to také občas až príliš autentické, ale veď dobre. Tu máš nejaký vlas. To je chlop zo stehna. Chceš ho vrátiť? Dobre. To je tvoj. Takže tak. No a povedali sme si, že teda keď sme mali epizódu o work-life balance, teda rovnováha medzi prácou a životom, tak by sme mohli skúsiť k tejto téme pozrieť ešte aj nejaké také zaujímavosti. Že sa do nej trošku viac zahlbíme. No, strašne som chcela povedať. Vidím, tak si ho použila. Gratulujem. Check. Ale také nejaké vecičky, čo asi bežne si človek nevyhľadáva. Alebo keby ste si povedali, že ako vám je zle na Slovensku, napríklad, to sme si zistili, že ako vám je zle, tak stále hovoríte, že žijú v Južnej Afrike a nie kvôli tomu, že je tam kopa černochov alebo v Mexiku. Ale kvôli tomu, aké sú tam podmienky. Takže našli sme také, ako pôvodne sme chceli niečo vtipné, lenže... Smiech nás prešiel, keď sme videli, koľko hodín robia v Mexiku. Takže táto epizóda bude ani nie tak vtipná, ako na zaplakanie. Ale stále si môžete z toho robiť srandu. Áno. Lebo dá sa. Napríklad, keď vidím, aké tam máš krajiny a ty to máš takto pekne rozpísané. Aha, čo tam máš? No to proste, snažili sme sa nájsť také nejaké zaujímavé veci, ktoré by z work-life balance súviseli. A aby ste sa mohli tým inšpirovať, že nie je to až tak zle. Alebo možno vás to inšpiruje, že sa presťahujete do nejakej inej krajiny, kde je ten balans lepší. Alebo ste magor a pôjdete do Mexika, kde je totálne že zlý. Alebo do Korei. Nie, vlastnejšie drogy, alebo čo, vieš. Každý bolo svoje. Napríklad, takže, a potom sa budete smiať na tejto epizóde. Takže, no proste chceli sme ju trošku viac rozvinúť, túto tému. Áno. A obohatiť nejakými percentami. Ja som to len tak zhrnula, lebo mňa zaujímalo iba to, že
Koľko zarábajú. Presne. Kde koľko zarábajú, že kde sa mám presťahovať. Mňa najviac zaujímalo, že kde majú najviac dovoleniek a sviatkov. No, to inak neviem, či by som vôbec ešte mala niekde ísť, lebo reálne, čo aj sledujem po internetoch. Krajín, halo. Prečo? No nemajú furt nejaké sviatky. Keď tam Jesus robil, tak oni furt mali voľno sa divať, kedy Ale je dobré, robíte. ale ja v arabskej krajine nie je to, tam nie je kvôli mentalite. No, čo sa týka Európy, tak je to bieda, no? Áno, že my sa fakt naozaj dobre, teraz aby nepovedali, že máme sa tu zlé, lebo niektoré veci sú zlé, ale čo sa týka pracovného času a takýchto si myslím, že sme na tom aj dovolenky, alebo napríklad, ako som si ja našla, aj materskú. Že grafy, no dobre, tak toto bude zaujímavá téma, na to sa teším. Materskú napríklad, tak sa nemôžeme asi až tak sťažovať a môžeme byť celkom si myslím, že spokojní. Ja som už asi, ja neviem, možno 2 mesiace dozadu začala popri robote sledovať jedného Texasana, ktorý dáva reakčné videá na Američanov, ktorí prídu do Európy buď na nejaký výmenný pobyt, alebo na prácu, alebo na prázdniny, alebo proste na Eurotrip. Texasan býva v Texase. V Texase a reaguje na Američanov, ktorí sú... Tie videá, hej, na TikTok dávajú videá, že proste on teraz je som... ktorý žije v Texase. Áno, ja áno. som nechápala ten koncept, že... Áno, áno. Dobre, no. A vlastne od neho som začala pochytávať takéto, že ako to asi v tej Amerike funguje. Lebo ja som si reálne myslela, že tam to nie je až také strašné. Že však všetci sú do Ameriky, nie, čo to je super. Ale ako naozaj už z viacerých zdrojov som sa dočítala, že proste v Amerike je brutálny hustle culture. No k tomu sa dostaneme, no. A proste, ja tak sa môžeme asi odraziť hneď od toho. Jak to tam máš pomenuté. Lebo to je za mňa taký najviac paradox, že OK, to, že v Mexiku robia veľa, dobre, ale neprezentujú to ako nejaký sen. Ale Ameriku veľa ľudí prezentuje ako brutálny proste sen a tam prídeš a všetko je super. A nakoniec, keď čítam aj buď komentáre, alebo možno nejaké články, príspevky od rodilých Američanov, ktorí tam žijú, tak proste povedali, že ten život stojí za nič, za prd, lebo proste musíš len makať, máš ledva na nejaké vyžitie, nemáš na nejaké normálne veci, hej, že, alebo na nejaký oddych, na dovolenku už vôbec nie. Keď oddychuješ a nič nerobíš, tak sa lenivý, si považovaný za proste lenivca. A vtipne mi prišlo to video, kde proste ten chalan sedel na námestí niekde v Taliansku a hovoril, že však vy Európane, že vy ste strašne leniví ľudia, že je nedeľa do obeda a vy tu všetci sedíte v kaviarni, nikto nepracuje. Že ja nikomu nevidím na stole notebook a že by pracoval, že vy tu sedíte, proste 2 hodiny, vy sa iba rozprávate. Čo taký Talian ho prefackal, sa spamätaj. A na margo toho vlastne som si spomenula, na to som si spomenula, keď sme vlastne hľadali tie materiály k tomu, lebo Taliansko patrí medzi krajiny s najlepším tým work-life balanceom. Potom ešte asi aj Francúzsko. Francúzsko mi tam nevyhľadalo, ale viem, že napríklad vo Francúzsku je normálne mať 2-hodinovú obednú pauzu. Že reálne proste ideš si dať na obed víno, že dáš si proste nejaké fajné... Ale oni potom dobiehajú tie 2 hodiny a sú to zase v práci. No, aj to nemusí to byť úplná pravda. Pokiaľ je robota hotová, kľudne môžeš do 3 domov. Ale najlepšie je to, že proste ty si môžeš dať nejaké fajné jedlo a proste oni povedali, že však ale k fajnému jedlu musíš mať víno, nie? A tá Američanka, že však ale veď počas pracovnej doby? No a? Však je to len víno. Že proste ten ich strašný paradox, že na to vlastne dokázala pochopiť, že robota je odrobená, ľudia sú spokojní, nikto proste netlačí do toho, že musíš hastliť. Takže Taliansko a Francúzsko asi sú takí, že víťazí. Nie, že asi. Taliansko je naozaj víťaz, lebo len cca 3% ľudí pracuje viac ako 50 hodín týždenne. Áno, to som našla aj ja. Takže ideme teda začať s tým work-life balanceom a potom je tam tá organizácia, ktorá teda rieši ten Better Life Index. To máš ty, áno. Také tie lepšie životy. Hej. Takže ty si spomenula Taliansko, kde je teda dobré. Skúsime teda to Francúzsko. Ideme tak, že kde je dobré. Hej? O Francúzsku sa work-life balance stal priamo legislatívnou témou. Koncept práva odpojiť sa, v úvodzovkách právo odpojiť sa, má korene už v súdnych rozhodnutiach z rokov 2001 a 2004, ktoré potvrdili, že zamestnanec nemusí byť dostupný mimo pracovného času.
Neskôr bol tento princíp zakotvený aj v zákone, ktorý núti firmy regulovať používanie digitálnych nástrojov, napríklad maily, hej, že odpíšeš na maily alebo nejakú aplikáciu v mobile, tak, aby chránili súkromný život zamestnancov. To vytvára úplne iný psychologický rámec, kedy práca je len časť života, nie centrum vášho života. Vo Francúzsku je spoločensky akceptované a často očakávané, že po práci doslova zmiznete. Že nie ste dostupní telefonicky ani mailom. Neviem, ako to je v nejakých korporátoch. Bolo by úplne ideálne, keby nám o tom porozprával niekto, kto pracuje v korporáte. A on sa to zase bude aj líšiť korporát od korporátu. Áno, alebo v takýchto veľkých firmách. Ale toto sú dáta, ktoré nám proste zase našli sme na internete. Ale čo som ja našla, tak vlastne v tejto rovnováhe, work-life balance, alebo v tej dovolenke, v tom voľne, tak vedie Európa kvôli tej legislatíve práve, ktorú tu máme. Áno. A že vlastne to je ten kľúč, prečo tie ostatné krajiny, ktoré to nemajú tak legislatívne ukotvené, tak doslova ako keby zneužívajú tých ľudí a nutia ich pracovať nad rámec toho pracovného času a ten človek si nemôže vyskakovať, pretože sa nemá o akú legislatívu oprieť. Čo napríklad v Japonsku, hej, teda ty si táto pozitívne, no. Ja to mám tak poprehadzované, že tak pozitívne versus negatívne. Tak poďme teraz negatívne, lebo ja mám presne Japonsko versus Francúzsko, takže Japonsko. No, Japonsko však, neviem teda, podľa mňa to je asi taký fenomén, že ľudia vedia o tom, že tam nemáš proste voľný čas. Cení sa tam extrémna lojalita voči firme a vyhľadalo mi, že tam je známy fenomén karoshi, neviem, či to čítam dobre, tak to mi to našlo. A to je doslova smrť z prepracovania. Áno. Takže to ide o reálne uznaný fenomén, kde príčinou býva infarkt, mŕtvica alebo psychické vyčerpanie vedúce k samovražde. Lebo Japonsko je často považované za extrém tej pracovnej disciplíny. Tam nejde o to iba odpracovať si tie svoje hodiny, ale ide o to byť prítomný. A aj keď sa ten pracovný čas oficiálne skrátil, tak tie neformálne očakávania zostali. No a tieto extrémy, ako si spomínala to karoshi, tá smrť z prepracovania, donútila vládu zasahovať a zavádzať limity nadčasov. Ale paradoxom je, že problém už nie je ten počet hodín, ale ten sociálny tlak. Že napríklad v Japonsku odísť z práce skôr ako šéf je stále vnímané proste negatívne v tej spoločnosti, že ako si dovolil odísť skôr z práce ako šéf. Chore. Takže napríklad work-life balance v Japonsku je, ale viem, že som videla viacero videí priamo s Japoncami, a to boli mladí ľudia, ktorí to priznali. Že to je naozaj takto, že proste fakt, že od rána do večera sú v práci a že nevidia proste život, nevidia zmysel v tom živote, lebo prídu do toho svojho malého kamerlíku, tam sa akurát tak navečerajú, idú spať a ráno zase to isté. Proste, že si veľkú časť života tráviš v práci. Nie kvôli tomu, že proste tam robíš, ale naozaj o to byť prítomný. Si zoberte, že sa stane veľakrát, že náš šéf má do 5. alebo pol 6. nejaké rokovanie, alebo nejaké školenie, alebo niečo. Akože ja by som mala tej roboty, a keby som tam bola do 8. večer, tak mám čo robiť, ale prečo by som to robila? Keď na druhý deň môžem ísť zase do tej práce a pokračovať, vieš, lebo tých nadčasov. A prečo by si to ale neurobila? Keby mi platili nadčasy. Keď to môže byť. Prestaň. Keby mi platili nadčasy. Toto nepočúvajte, nie. Keď mi vo firme platili slovo nadčasy, nadčas nemala som by sa malo vymazať. No. Proste je pracovný čas. No. Ale žiadne nadčas. Má byť toľko roboty. Nie, pozerám, či nezakrýva. Vlastne. Má byť toľko roboty, aby to ten človek za tých 8 hodín stihol. To znamená, keď to nestíha, musí byť nadčas, tak je čo? Je podstav. Je neschopný. Ale presne to mi napadlo. A to je pravda, áno. povedať, že proste je neschopný. Tak sa to... pomalý a má využívať AI a ja neviem, čo má Kľudne. robiť. Ja by som, ak niekto... Ja som sa tiež minule s kolegyňami zamýšľala, že a ako mi vie pomôcť AI v mojej práci? Lebo nemám ten pocit, že mi vie pomôcť. Napodobne. Tak veľmi som chcela nájsť niečo, čo by som mohla zdelegovať tej úžasnej AI. A ona ti nejak pomôže, že mi skráti tú polhodinku, aspoň tú polhodinku, že mi pomôže. AI mi nevedela ani vypočítať, že vypočítaj mi sumu mínus naše fee
koľko je výsledná suma, ona to vypočítala zle. Takže niekto mi tu ide rozprávať, že umelá inteligencia, ktorá nevie vypočítať 800 minus 200. Akože halo. No dobre, tak sa pomýlila, no. Takže to máme extrém, teda Japonsko A versus ešte Francúzsko. úplne taký ten, jak sa to povie, Američania majú na to taký dobrý výraz. Ešte ťa úplne išla, keď som napísala, že spravila si tam chybu, že dávaj pozor na tie výpočty, je to dôležité. Aha, pardon, už si budem dávať pozor. A smajlík. No vyfackala by som ju. Vyfackala si tento počítač? Nie, lebo je to môj notebook a nebudem si byť vlastný notebook. Veď toto. Takže keď tu tak veľa spomíname Američanov, takže keď sa presunieme do Spojených štátov amerických, narazíme zase na opačný extrém voči tomu Francúzsku napríklad, alebo Taliansku. Ale tento raz to nie je legislatívny extrém, ale kultúrny extrém, hej, ako v tom Japonsku. V USA nie je federálne garantovaná platená dovolenka a pracovná identita je silno prepojená s osobnou hodnotou. Sociológovia v USA dlhodobo upozorňujú, že práca sa tam stala súčasťou identity, teda niečo, čím sa človek definuje. Tento model vedie k tzv. Work-life conflict, nie že balance, ale konflikt, kde sa pracovná rola dostáva do konfliktu so súkromným životom, najmä kvôli času a psychickému tlaku. Dočítam, potom sa smej. Výsledok je zaujímavý v tom, že aj keď majú ľudia teoreticky viac slobody, tak reálne často pracujú viac, ale ten tlak nie je daný zákonom, ale tým spoločenským očakávaním. Alebo akože robíš, ja neviem, nejaký No to je to, čo ten chalán hovoril. dream. Že proste, že prečo nepracuješ, keď by si mal... Najvtipnejšie je, že ja som počula, že som plouštík... Nie. Nič, že tam mala, že spoločenské roládo. Kde sa pracovná rola dostáva Ja do som konfliktu. počula roláda. Kde sa roláda dostáva do konfliktu so súkromným životom. Kde sa Ale pracovná takú roládu roláda by a ja som si dala. pracovná roláda. Ja by som si dala takúto kokosovú roládu. Ja by som si dala pracovnú roládu. Takže, Ja by som si dala kokosovú roládu v práci. takže no, ako sa hovorí, praseťu sa iba o kukurici sníma, tak pracovná roláda tam není v Takže- Amerike, keby ste takže- tam chceli kvôli tomu ísť. Takže ani v Amerike to nie je jednoduché. No. Poďme si o ďalšej takejto krásnej krajine, napríklad. Počkaj, a máš nejakú pozitívnu? No ja som mala len proste, tá Európa celkovo. Proste Francúzsko, Taliansko, Dánsko. No a máš o tom Holandsku? Kde skrátili ten pracovný čas? Nemám, ale Holandsko je super. Holandsko znie ako krajina, kde by som sa chcela presťahovať. Ale tak ona som čítala už o Španielsku. Že Španielsku Ale už Španieli sú len mraví. že niektoré firmy zaviedli štvordňový pracovný týždeň, ale bez toho, aby im siahli na plat. Áno. No, takže aj tam to je fajn, ale zase nie je to potrhnuté zákonom. Je to len proste na dobrej vôli tých daných firiem. No, v Holandsku. Holandsko si ide svojou cestou. Ja neviem prečo, či čakajú, že sa chvíľu potopia, alebo čo tam zaplaví. Ale Holandsko sa work-life balance nepovažuje za benefit, ale za štandard. Veľká časť populácie pracuje na skrátené úväzky. A to nie len ženy, ale aj muži. Tento model je podporovaný systémom, ktorý nepenalizuje kratší pracovný čas. A výsledkom je efekt, kedy vysoká produktivita pri menšom počte odpracovaných hodín pre tých ľudí. A v praxi v Holandsku to znamená, že ambícia teda nie je robiť viac, ale žiť lepšie. No, A to je pekné. celkovo Lebo oni zistili, tak ako zistujeme my, že štvorňový pracovný týždeň by asi mohol fungovať, lebo proste keď tá práca má byť spravená, tak tá práca bude spravená. Ale napríklad ja som človek, ktorý ja nejdem do roboty na to, aby som tam kavičkovala a vykecávala. Ma nehaj, ja si idem odrobiť tú prácu, idem domov. Keby som mohla spraviť to, že odrobím tú prácu a o 8 večer idem domov, nerobím si srandu, o jednej po obede idem proste domov, tak hej. A oni to proste zobrali tak, že ak máš spravenú tú prácu a vieš ju spraviť efektívnejšie za kratší čas, no tak ju sprav. no lenže u nás, keby si prišla za šéfom a povedala, že počuješ šéfe, našla som si spôsob, ako túto robotu urobím namiesto 8 hodín za 6, tak on povie, dobre, tak ja ti ešte toto. presne, tak na tie 2 hodinky, aby si sa tu nenudila, tak To ti doplním. Marika nestíha, tu máš. Ale tak reálne to je. Preto tí ľudia už sa naučili, aspoň ja dúfam, že sa to naučili a že už je málo takých ľudí, ktorí proste sa idú hrotiť preto, lebo čím viacej roboty stíhaš, tým viacej roboty dostaneš naloženej. Tu máme normálne.
Rady pre pracujúcich ľudí. No. Ale to je potvrdené, čím Hej. viacej makáš, nedostane sa ti pochvály a odmeny, dostane sa ti viacej roboty, lebo však ty to zvládneš. Ty si nejako poradíš. Ako dostane sa mi pochvália odmeny štýlom good job, ale čo ja mám z toho good job, give me No money? nie, myslím to, že nedostane sa ti pochváliť štýlu, dobre, super si to urobila, zober si piatok voľno. Teraz si sa namakala, daj si deň odpich. V živote. Ak niekto pracujete v takejto práci, tak mi dajte vedieť. Ak niekto máte kontakty do Holandska, napíšte do komentára. Do Holandska môžeš tulipany zbierať. Môžem, no. No, ale tam sa asi nerobí na skrátený, tam sa robí 12 hodín denne. Takže áno, to je zase v rámci proste Európy, my to máme veľmi, veľmi dobré, hlavne to, že v Amerike proste neexistuje platená dovolenka. To je niečo, čo si aj úplne neviem predstaviť, že u nich, aj keď si berú tie PDO, že sú mimo ofisu, že sú proste doma kvôli niečomu, tak aj to sa proste pozerá zle, že ešte to majú počítané tie dni, hej, oni majú si tie sick days, ale nemajú zase, ako máme my, že penky. Tam proste málo kto reálne ostane chorý doma, proste radšej ide do roboty, lebo by sa na neho pozeralo zle. Takže Holandsko, ďalšia európska krajina, ktorá potvrdzuje, že je to celkom fajn. Pokiaľ, samozrejme, netvrdíme, že je to tak všade. Jasné, že sú firmy a firmy. Áno, veď vravím, že toto mi našlo na internete, keď som teda riešila, že work-life balance a chcela som nájsť naozaj také krajiny, kde by bolo vidno rozdiel. Hej? Ešte tu mám potom Južnú Kóreu, ty povedz, ale chcela som nájsť také, že kde je najväčší rozdiel v tomto work-life balance. Netvrdíme, že je to proste na 100% presné, lebo ako pravíme, je rozdiel robiť v malej rodinnej firme, je rozdiel robiť v korporáte, je rozdiel robiť v poľnohospodárstve Alebo je rozdiel priemysle. robiť niekde, kde tá prevádzka musí byť 12-hodinová. Napríklad. Tým pádom v Holandsku asi nebudeš mať pol dňa pracovného času. Takže, ale čo sa týka toho legislatívneho garantovania, tak to máme my ako Európane podchytené asi najlepšie. Neviem, ako to majú v Rusku, napríklad to som si negooglila. Alebo v Austrálii. No. Ja nemám ale Južnú Koreu, takže celkovo. Južnú Koreu, ak máš, tak poď ty. Lebo ja mám Južnú Koreu, že podobne intenzívny, ale opačne nasmerovaný tlak ako v Japonsku by sme našli v Južnej Koreji. Tu sa extrémny výkon očakáva už od detstva. Školský systém je vysoko konkurenčný a tento mindset, toto nastavenie sa prenáša do práce. Výsledkom sú jedny z najdlhších pracovných hodín na svete. Situácia v Južnej Kórei zašla až tak ďaleko, že vláda musela zaviesť opatrenia ako automatické vypínanie počítačov večer, aby zamestnanci reálne odišli domov. To už sme kde? To sme v Južnej To sme Koreji. v Južnej Koreji. A to si neviem Celkovo predstaviť. tí Aziati sú A to si takíto... neviem predstaviť Severnú Koreu. Tam nikdy nevypnú počítače. Ja si myslím tiež. Tam robia, že non-stop. No ja tu mám teraz takú malú zaujímavosť. V tých odpracovaných hodinách, teda ak sme už zhrnuli všetky tie krajiny, tak čo sa týka Nemecka, tak je to 1340 hodín ročne, približne. A Mexiko viac ako 2200 hodín ročne. Rozdiel je tam tým pádom okolo 900 hodín, čo je viac ako 5 mesiacov roboty navyše. Čiže vlastne Nemec odrobí rok a Mexičan odrobí rok a pol skoro. No, Za ten istý rok. Lebo Mexičan robí na toho Nemca. No je to, a tie jeho dôchodky. A platovo to je podľa mňa neporovnateľné. A v OECD, čo je vlastne tá organizácia, ako si spomínala ty. OECD je medzinárodná organizácia združujúca najmä ekonomicky rozvinuté krajiny a zameriava sa na analýzu ekonomík, životnej úrovne a verejných politík. Tak krajiny vlastne v tomto OECD majú približne priemerne 1700 hodín ročne. Znamená, že Nemecko je akože veľmi nízko pod priemerom. A to je podľa mňa kvôli tomu, že tam chodia robiť Slováci a Česi. Na nich robia, presne. Ja nemusím. Ako sme tu už vlastne spomínali, tak krajiny ako Dánsko, Nemecko, Holandsko majú menej než 1500 hodín ročne. Kolumbia majú viac ako napríklad 2000, Mexiko a Kolumbia viac ako 2000 hodín ročne, ale paradoxne Dánsko, Nemecko, Holandsko sú niekde úplne inde s produktivitou. Napriek tomu, že tie hodiny sú nižšie, tak tá produktivita je oveľa vyššia. Ale ja nechápem, že toto nikomu nedojde, veď to je ako toho osla. No zapriahni toho osla a budeš ho bičovať týždeň v kuse, veď však zdochne.
Keď ho necháš trošku... Mexičanov je veľa. A mňa teraz akože mrzí, že som Mexičania porovnala k oslom. Nemyslela som to tak, myslela som A si proste... myslela si hrubá pracovná sila. Pracovník, áno, že proste keď ho budeš len bičovať a Nie je ich veľa, však ich je veľa. Aj Brazílčanov je veľa. Nie, že by Nemcov nebolo veľa. Nevedia sa robiť srandu. Nie, že ma to teraz zapadnú, že som rasista. Ja som v živote v Mexiku nebola. O tom, že Nemcov je veľa, respektíve ľudí je veľa, už v Nemecku boli nejaké chýry pred pár rokmi. Desiatkami rokov. Že v Nemecku, čo? Nepochopila som. No, že Nemci majú ten pocit, že ľudí je veľa. Že ich treba trošku nejako poriadiť. Ale... Áno, no. Boli to také Nie je to dobré. No. Nie je dobré riadiť ľudí, pokiaľ nechcú byť zriedení. Ale sranda, že ty si hovorila o pracovnej dobe a spomenula si tam Norsko, Dánsko, Holandsko a tieto firmy, tieto krajiny. A tá organizácia OECD, ktorú sme teraz pred chvíľou spomínali, ktorá robí také prieskumy tej životnej úrovne, tak ona okrem toho robí aj štatistiky a vytvára rôzne indexy, ako napríklad Better Life Index. Takže index lepšieho života, dajme tomu. No a ja som jej teda sa skúšala nejak dohľadať, že za posledných 5 rokov, že či sa to nejak mení, alebo že aké sú tam tie krajiny, keďže je tam tých krajín 38, je tam 38 členských štátov a patrí tam aj Slovensko. My sme sa ako si v elite neumiestnili, čo sa týka Better Life Index, ale dlhodobo v tej elite je napríklad Norsko, Island, Dánsko, Holandsko, Švajčiarsko, Fínsko, Kanada a Austrália. Vysvetlite mi, prečo sú všetky krajiny, kde je zima. Ja by som vysvetlila. Zima. Ja by som vysvetlila, ale nemôžem, pretože by nás zabanovali za rasizmus. Aha. Ale napríklad v Austrálii je teplo. A tá jediná sa tam zúčastnila tiež. Ale tiež. si povedala, že sú tam pavúky a oni majú vysokú životnú spokojnosť, silný sociálny systém, dobrý work-life balance a nízku nerovnosť medzi ľuďmi. A vieš, prečo v Austrálii je dobre? Lebo tam nikto nechce ísť? Nie, pretože do Austrálii sa nikto nedostane. Len tak. Len tak. Musíš mať pracovné víza. Tam proste nemáš peniaze, nechceš robiť dovidenia. Neviem, či to stále tak funguje, ale že úplne ideálne je, keď Austrália hľadá nejaké pracovné pozície a ty si pracovník pre tú pracovnú pozíciu. Že nemôžeš tam prísť, že a ja budem ďalšia čašnička. Môžeš, môžeš, ale keď máš túto, áno, to je pravda, to som si zisťovala, keď máš takúto pozíciu, ktorú oni potrebujú, tak vtedy za teba riešia veci. Vybavia ti proste papierovačky, všetko. Kardiochirurg žiadaný, ktorého budú potrebovať niekde. Architekti tam boli vyslovene písaní, že... A nechcú, že ničiteľa pavúkov alebo také niečo? Nie, no byť pavúk zničil teba. Takže nie, ale áno, je to stále tak. A stále je to tak, že musíš mať určitú výšku hotovosti na účte, keď tam chceš ísť. Stále máš tie víze iba na určité obdobie a kľudne ťa môžu vysťahovať. To je za mňa základ proste. Ako to povedať? Nie, ale reálne proste, ako môžeš mať prosperujúci štát, keď polovicu peňazí zo štátu musíš dávať niekde niekomu, kto nič neprodukuje. Poviem to tak. Takže je jasné, že keď máš uzavretý štát, kde všetci tí ľudia sa podieľajú na fungovaní toho štátu a prinášajú tie peniaze. Austráliu si škrtám, tak idem do toho Holandska asi tie tulipány zberať, alebo čo? Môžeš, ale môžeš do také uličky tam pracovať. A tam asi nebudeš robiť na skrátený úväzok. Teraz som povedala, tam by ma nezobrali a mala by som vysokú životnú nespokojnosť a nespokojnosť. No a na spodku rebríčka, podľa tohto indexu lepšieho života, sa dlhodobo umiestňujú, tramtarara, ako si vravala, Mexiko, lebo Mexiko patrí medzi najviac pracujúce krajiny, Kolumbia, Turecko, Grécko a Južná Afrika. Tieto krajiny majú kombináciu nižších príjmov, vyššej kriminality, horšieho zdravotníctva a slabšieho work-life balance, takže dream country, kde by ste chceli ísť. Ale za posledných tých 5 rokov sa to poradie teda moc nemenilo, lenže sa začína niečo zlepšovať vo východnej Európe. A to je, že krajiny ako Česko, Estónsko a Poľsko začínajú rásť, čo sa týka tohto indexu, a dobiehajú západnú Európu, respektíve dobiehajú tie krajiny Norsko, Island, Dánsko, Holandsko, Švajčiarsko. Zase. Takže fajné. Depends, lebo
Poznáš ľudí, čo robia v Čechách, ja takisto poznám ľudí, ale ani jeden z nich mi nepríde, že by bol nejaký vybalancovaný. Nie spokojný, hej. A spokojnený, že všetko je v pohodičke, paradičke. Takže preto je to také všeobecné. A celkovo aj sme si hovorili, že šťastie je... šťastie si vytváraš z časti. Šťastie je subjektívne. Áno, šťastie je subjektívny pohľad. Ale čo sa týka týchto pracovných záležitostí, si myslím, že sme na tom ešte veľmi dobre, respektíve voľna. A ja už len ako takú bodku na záver by som teda pridala to... Musím tú matersku spomenúť akože halo, lebo všetci majú pocit, že hrozne, ja som bola prekvapená tou Amerikou, hej, že ako naozaj všetci to tam prezentovali ako americký sen a nakoniec fakt zistí, že proste tam porodíš dieťa a na tretí deň už dobre, že nejdeš do roboty, hej, lebo však ešte si zaplatí. čo si tie 2 dni robila doma, hej, akože tie lemralína. Ešte si aj zaplatíš za pôrod. No, tak zase keď robíš, tak nie, ale... No ale tam sú tie... Ale to je to, zdravotné keď robíš, veľmi tak nie, vysoké. ale očakávajú, že 3 dní po porode už budeš hádam v robote, nie? Alebo aspoň doma si na e-maily poodpisuj, lebo však treba ti. Bo však iba sa natrhlo a zašili ťa. Yes. A iba si nového to je človeka nič. priniesla do ekonomiky, takže prečo by si oddychovala? No, takže som googlila, že koľko teda je tá materská, čo je iné ako len náš rodičovský, hej, keby sa niekto čudoval, pretože materská je väčšinou tá dovolenka. Dovzdelaj nás. Tá dovolenka s vyšším príjmom. Hej? No. Takže je to podľa počtu týždňov radené a z roku 2014 sú tieto údaje. Na najvyššej priečke. Na najvyššej To je 12 rokov, to už je úplne iná. Nie, približne Robím si podobne. srandu. Aha. Na najvyššej priečke by som nečakala, ale je Bulharsko. S Tak idem 50 tulipány zberať do Bulharska. 8 týždňami. Myslím, že to je materská dovolenka. To Čo ty neviem máš nič. tým. Potom Veľká Británia s 39 týždňami a na treťom je Slovensko. 34 týždňov. Vo Veľkej Británii sú tak dlho? Vo Veľkej Británii sú veľmi dlho, áno. Aha. To je, oni sú známi tým, že majú veľmi dlhú dovolenku pre mami. Nielen asi túto materskú, ale ešte je potom nejaká tá living. Samozrejme zase asi inak by nám možno povedali ľudia, ktorí tam žijú, majú nejaké iné skúsenosti, ale toto sú z OECD. Oficiálne, no také Áno, dáta. dáta toho OECD, takže je to normálne štúdium, nie je to len nejaké halabala, jedna pani povedala. No a potom vlastne po Slovensku je tam Chorvátsko, Česko, Poľsko, Írsko, Maďarsko, Taliansko, Estonsko a Čile. Hej, ešte v Čile dostaneš... Ale to máš dáta, akorát som išla povedať, že to máš dáta iba z Európy, keď si povedal do toho Čile. OECD. Aha. Takže to sú asi tie krajiny, Takže čo to sú je tam. celý svet. No. Mhm. Dokonca ešte aj v Čile máš 18 týždňov. Hej, a v USA máš pár dní dostaneš. Hej, 18 dní. Že 5 dní. A to ešte buď ďačná, že si 18 dostal. hodín. No kedy ste rodili? No o 3:00. A koľko je? No 7, no šup do práce. Ale už ste mi včera volali, že idete rodiť. No mňa to nezaujíma, že sa to natiahlo. Rýchlo, šup, von a ideme. Makáme. Vás tu čaká robotka. Zatlačte. No. Push harder. Push through, ideš. Ale ako reálne, fakt v niektorých firmách to tak funguje. Ja som si potom googlila ešte vtipné benefity, že či nenájdem niečo také bizarné, ale bolo mi z toho skôr smutno, lebo reálne bol to Reddit a Reddit mám pocit, že je americký. Nie, neviem. Dobre. No, našla som tam príspevky aj slovenské, aj české, ale myslím si, že to bude zahraničné. Či to je priamo americké, neviem. Dobre, neviem. Nepísali tam, odkiaľ sú tí ľudia, proste, ale bolo to po anglicky, hej, čiže nebol to Slovák, Čech. No a jedna pani tam normálne dokonca písala, že mali taký benefit, že im budú platiť obedy. A ona, že OK, v pohode, že akože im budú objednávať reštiky, akurát, že problém bol v tom, že oni nesmeli odísť od počítačov, že oni im pozbierali objednávky, kto čo chce, objednali to, potom im to rozniesli po stole a oni vlastne popri tom jedení mali pracovať. A ona, keď si to chcela zobrať do sebou do kuchynky, že teda idem na prestávku, tak ten vedúci povedal, že kam ideš, že tak buď si zješ obed pri počítači, alebo, a ona, že no nie, tak potom odmietala tie obedy, že proste ona ich teda nechce, že ona ide teda vonku, tam si zaplatí obed a do 2 mesiacov dostala výpoveď za svoj postoj. No, takže asi takto sa majú... Všelijako vám príde. No, takže asi aj takto sa majú ľudia, takže možno ak nemáte úplne že strašnú robotu a je tam nejaká jedna malá vec, ktorá vás serie, asi by som zvážila, že či idem rýchlo meniť zamestnanie. A potom na tú matersku chodíte do Bulharska. Áno, ideálne. Ježice,
či by ju priznali, keby som len tak prišla, že dajte mi materskú, lebo som porodila. Ale za mňa je to pravda, lebo normálne som videla už aj veľa ľudí, veľa Američaniek, ktoré prišli do Európy na nejaký ten Eurotrip a reálne si našli proste Chorváta, Bulhara, Srba, Rumúna, ostali tam a reálne majú normálne Instagramové účty, kde teda dávajú... Čo? A ľudia nám píšu, že proste prečo si tam ostala a ona, že lebo... America sucks. Lebo ona, že to je neskutočné, že ja mám dieťa, ja ho môžem pustiť von na ulicu, mu sa nič nestane. Ja sa o neho nebojím, že proste my sa tu všetci poznáme, celá ulica, ona je na nejakej dedine, hej, rumunskej, že není to úplne nejaké mesto. Taký drogový kartel v Mexiku. Tak ona, že proste má tam jeho rodinu, hej, tú manželovú, proste všetci sa poznajú, o deti sa jej má kto postarať, tá materská, že tam je brutálne dlhá, že ten život je tam úplne iný. A že fakt taký presne friendly k tomu životu, nie len k tej robote, ale aj k tomu, aby si fakt akože žil ako človek, nie len ako pracujúca jednotka. Tak lebo American Dream. A tam, ak chceš American Dream, tak pre americký sen treba makať. Takže preto tam máš proste... Preto tam máš... No, tú hustle culture. Takže... Neviem, ak sa povie hustle proste po slovensky. Hustliť. No, výborne, to si úplne krásne vysvetlila, lebo ja neviem, ako sa povie hustle, a ty povieš hustliť, takže hneď vám je to jasnejšie, hej? Všetci viete, čo je to hustliť. A píše sa to hustle, to by ste ešte chceli vedieť. Ale po slovensky je to hustliť. No, po slovensky je to hustliť. Zberať peniaze, respektíve zarábať peniaze a ideš a budovať niečo. No. Takže pokiaľ chcete toto, tak Amerika, to určite definitely. Pokiaľ chcete zrobiť sa jak taký žid, tak do Mexika odporúčame. Áno. Všetkými 10 Ale nimi. možno vás zamestnajú v karteli a nič sa nerobili, budete zakopávať peniaze pod stromy. A potom si musíte pamätať, kde ste ich zakopali. Vlastne neprežijete v tom karteli potom. A pokiaľ chcete robiť len na polúvesku, zberať tulipany, tak... Halabala Holandsko! tak do Holandska na bicykli. No a pokiaľ chcete rodiť veľa detí, mať tak takú Rumunsko. mnohopočetnú rodinu, tak choďte do Bulharska. Či do Bulharska a do Japonska ani nechoďte. A do Korei len na výlet. Takže dúfam, keď že budú chcieť zamestnať, tak utekajte. Here, job for you. No. No job. Musím ísť na letisko. Bežím. No, takže tak. Takže dúfam, že sme vás inšpirovali, alebo že sme vám nejak možno trošku... Že sme vás neznechutili tými nepeknými work-life balancami, ktoré a možno dali takú pozitívnu, že OK, tak moje robote nie je zase až tak zle. Mám tam tých 25 dní dovolenky, mám tam nejaké sick daye, mám tam nejaké očerky, PNky, lekárov, štemple, môžem si pobrať, takže není to až také zle. Takže aspoň tak sa dá. Zdravie užite, tešíme sa na vás takto o týždeň. Majte krásne liato. Neviem, prečo som to povedala tak divne. A dovolenku si zoberte. Tak, nezabudnite zdieľať, lajkovať, komentovať a podporiť algoritmus. Kúknite aj na náš Instagram. Áno, potešíme sa, keď podporíte algoritmus, aby sa viacej ľudia dozvedeli o tom, kam ísť rodiť. O materskej Bulharsku. Hej. To som presne chcela povedať. Ahojte. Čaute.